Teraz mám fialové bundu. Fialový pulover. Čierno-fialový. A viete, čo som spomínal tú vidinu alebo to dievčatko? Skrinový duch som tu nazval, lebo ona bola v skrini. Ona bola v skrini. Lenže zaujímavé je na to, že teraz, keď som spätne sa pozrel, jej bolo vidno iba polovička tváre v skrini, hej. Ale keď sa mi zjavila tá Brigitka ako 13-ročná Anabel Duchovičová, tak podľa mňa to bola tá istá. Podľa mňa to bola ona. Lebo prvýkrát som mi zjavila ako 5-ročné dievčatko, hej? 5-ročné dievčatko. Ale potom ako 13-ročná. Neviem, či duch sa môže zjaviť ľuďom ako na etapy, že dajme tomu ako 5-ročná, potom ako 13-ročná, hej? A že by to bol stále ten istý duch. Neviem, ale bol to takisto Belgevert, tento skrinový duch, alebo toto skrinové dievčatko, ako som si ju ja nazval, hej. Takže podľa tohto to mohla byť tá istá. Lebo ak niekto z vás má v súvislosti s Belgevert duchom, buď ktorý má prestrenú hlavu a je to dievča alebo baba, tak môžete komentovať, môžete jednoducho o tom napísať viac. Ale ak by to bola tá istá, tak skriňa by mi vydedukovala, že niečo skryjem, alebo schovávam, alebo môže prísť doba, alebo etapa, keď svoje obavy odokryjem. Keď sa naučím veriť nie len Detemovi, ale aj živému človeku. Možno to ma mohlo upozorniť aj ohľadom na Ivet, že práve Ivet je tá, ktorej som mohol veriť. Hej. Ktorej som mohol veriť. Len to je to, že sú tu chvíľky, alebo v živote život je taký, že niekedy stačí, aby niekto niečo za teba spravil a už to dohúka sa celý ten vzťah, celá tá istota, celé to zázemie, čo si u toho človeka mal. Ale aj tak napriek tomu ťa to naučilo, že si má byť človek vedomý toho, že sa nemusí báť, že nemusí sa zdávať. Že sa nemá zdávať. Že keď to u jednej, ktorej som veril, nevyšlo, alebo ktorej mama nechala si to vysvetliť, hej, takže môže nájsť si ďalšiu babu, ktorá bude možno ešte lepšia, ako bola Ivet. Hej. Jednoducho tam to má viac významov, alebo mohlo to byť aj toto v súvislosti tohto, lebo dievča ako také je nevinné.
a zároveň samotná nevinnosť toho dievčaťa ukázalo aj to, že nevinný človek trpí na úkor druhého. To znamená, že ja môžem byť ako človek, ktorý je nevinný, dajme tomu klamstieru alebo ohľadom klamania. Hej, poviem príklad. Že niekto niečo na mňa narafičí a ja som to nevinne. Lenže ja keď som to nevinne, trpím za iného človeka. To znamená, trpím nevinne. Hej. Toto by mi dávalo význam. A to by aj ukazovalo ešte to, čo tvrdím, že Black Everdy, samotní Black Everdy sú ochrancovia, alebo nás ochraňujú tak, že nás nie sa ovládajú, ale upresňujú, navigujú, čo je zlé, kto akú zlobu spravil, ako tá zloba na teba vplýva, aj keď si nevinný v tej danej situácii, alebo takto. Jednoducho Black, hoci majú čierne oči, ale s týmto to nesúvisí, že majú čierne oči. Ako si ľudia myslia, že sú to démoni, nie. Keď si to takto zoberieš, alebo zoberete, oni nie sú démoni. Oni sú hybridi, alebo prírodní mutanti a anjeli, ktorí nás majú strážiť, alebo anjel v ľudskej podobe. Hej. Takto si ja predstavujem anjela v ľudskej podobe, ako Blackevert a biele krídla. Alebo tmavá spravodlivosť. Že Blackevert, čierne krídla, modro-hnedá pokožka, alebo fialové oči, ako G. Tmavá spravodlivosť. To nepriamo nadväzuje aj na tento pasík, tuto ten fialový, čierne, Blackevert, fialové, violet, šedá čierna kombinácia samotného Black Everda. Toto je šedá. Toto by bola taká do biela, hej. A šedá biela. Takže fialová, violet Evert. Black Evert, čiernou šedou a Hinga Yang Evert. To znamená biela a čierna. Takže aj tak by sa to dalo a vlastne to ukazuje aj tento pullover, to by sa dalo povedať, že to naznačuje alebo upresňuje, hej. A na toto sa tento pullover ako hodí v tom, že upresňujem farby ohľadom Black Everda. Ale je to síce halus sama o sebe, že je to niečo, čo už sa otvorené jak nováčské vrata, ale samotný ten sen, alebo samotné toto, niektoré veci pochopíš až po čase. Ono, keď sa ti to stalo, že to videl, vieš, že to má varovanie. Alebo na niečo ťa upozorní. Ale až po čase si človek uvedomí, na čo ťa to vlastne upozorňovalo. A máš to ako výhodu v tom, že môžeš tú skúsenosť dať ďalej, ktorá môže byť podobná s tvojou. Iná situácia. A môže to pomôcť aj ďalším ľuďom. Jednoducho dávaš odkaz od Black Idolu ďalej. Hovorca Black Evert. Takto by sa to dalo